Tak. Však on je tvrdňák. To se dá Loutkovi. Hledaj. On je baletkový. A to je stěkání. Na to, že pejs. No. Akurát jsem chcel povedať, že keby to bylo rýchlejš, asi si pazuriky dodere. Ne, ho pracuje. Ano. Ano. Dneska je veľmi dobré šteka. A pritom leží vnútri v aute. Inakedy ho musím... To... Neboj sa, v lete sa to tak polepšie hovado, len budú zubo vedľa sebe. No, o, Ugo ho naozaj vždy vie naštartovať v štekačke. No. Nejde do vnútra, čo? Počúvaj, a tak sme mu zvýhli seba vedomé, že už to tie... No? Hledaj. Hledaj. On se vždy otočí. On se vždy otočí, ty to nevidíš. Ups. Hledaj. Super. Thank you.